Prvé otázky na teba, Paľo. No. Povedz nám niečo o sebe. Volám sa Paľo, budem mať 15. A normálne drž ten mikrofón. Budem mať 15 a... To ešte... Čomu sa venuješ, Paľo? Čo by nás tak zaujímalo? Spaniu. To je dobrá záležitosť, Paľo. Píp. Koľko vážiš, Paľo? Všetkých by nás to úplne zaujímalo. Keby som to vedel ja, tak ti to aj poviem. Dobre. To som potreboval vedieť. Takže, Paľo, otvor sa nám, povedz nám niečo ešte viac o sebe. Nemám čo. Paľo, taký fešák ako ty a nemá nám čo povedať. Píp. No ideš. No čo? Normálne drž ten mikrofón, more. To ja držím, A no. pozeraj sa do objektívu. A daj sa nižšie, lebo ťa není v piču vidieť. Dobre. Dobre, Paľo, dosť. Píp. Takže, nepozeraj sa na mňa, pozeraj sa do objektívu. No. Paľo, povedz nám, že čo sa ti páči na kanáli Aďo a Bongo. A ide zatvoriť to video. Takže sa mi páči všetko, pretože je to Maďo a Bongo. Dobre, to sa mi začína páčiť. Pokračuj. Píp. Dobre, Paľo. Zarepuj. Píp. Dobre, poďme ďalej. Takže, Paľo, čo si robil posledné dni? Povedz nám to. Spal. A opravoval komušovi na výrobku. Jediné. To sa dá, Paľo. No. Pohode. Celú noc, ktorá bola redakcia. Hej, tak rozprávaj, že o tom, že... Tak som to skôr rozrezal. Sem sa hľať. Celé som to rozrezal. Potom som zistil, že som to robil na svojom mieste. Tak som musel rozhodnúť koncovku. Hej? No naozaj. Hej? Dobre, Paľo. Koncovku som musel nožom nakazať. Píp. Porozprávaj nám niečo o tvojej úplne úžasnej šiltovke. Tak ako vidíte, marihuana je tam. Čiže niečo pre deti. Už sa vidíš. Tak ako vidíte, marihuana je tam. Nie, počkaj, tu dám vyššie, nech ti aj zazname na tvoju šiltovku, že potom si taký zrezaný. Dobre? Dobre. No. A čo? Kúpil som ju. Ani sám neviem kde. Dobre, a čo ťa vyšla? Tak 1000 eur je to. Hej! 3,50. Dobre. Dobre, Paľo. Chceš nám ešte niečo povedať? Nemám to. Hej? Nie. Nie. Dobre. Dobre. Dobre, Paľo, pustí ma na flek. Píp. No tak dnešnom dieli ste videli Pálika, ako o sebe rozpráva, ako sa tam otvoril. A ak by ste chceli vidieť viac z Aďovej talk show, tak sa na nás dívajte v kuse. Dobre, Paľo, zarepuj. Volám sa Paľo, budem mať 5. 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 To sa mi začína páčiť. Marihuana je tam. Je niečo pre deti. Marihuana je tam. Je niečo pre deti.